kilometre možno. Hej, a naspäť pôjdeme ako? Tak to ani neutečeš ináč. Idete jak myš. Fakt to nestíham normálne hľadať s tým telefónom. Ono, ale teraz keď som na tú silnejšiu baterku, tak to je veľké rýchlosti, to dáme na zadek. Čože? Len to potrebujem veľkú baterku, vieš. Ale potrave, ak to ide jak blázon. Veríš, že polovicu tam ani nebude nič vidno. A to keď tomu možno najviac zabrzdím, tak sa prekotí na moje. Čože? Niečo si tam ohol.